Ahoj, Betka. Ahoj. Ako sa máš? Si nejaká babina? Čať všetci, môj meno je Selassie, vítam vás pri ďalšom vloku. Momentálne sa nachádzame v Trenčine, nejakom randomnom parkovisku na stanici, pretože som išiel hodiť Betušku do Trenčína, lebo ide domov. Počkaj, ja ti musím dať ešte tie hry pre Vladka. Už som ti ich dal. Betkin brat Vladko má narodeniny. Ja som kedysi mal PlayStation 4, ale dal som ho Betkinim bratom, nech sa môžu hrať. A ešte som našiel dve hry, našiel som, čo to bolo? Jak sa to volá? Uncharted som našiel a ešte som našiel Battlefront. V štúdiu, keď som robil poriadky, tak som si povedal, že mohol by to byť dobrý darček pre Vladka, keďže ja už PS-ko nemám, som Xbox, takže nemám s tým čo robiť a predávať to nebudem. Keď Betka pôjde na autobus domov, ja fičím do Považskej Bystrice, aby som tam vyzdvihol tie akustické peny, o ktorých som vám hovoril vo včerajšom vloku. Potom sa vrátim do štúdia, medzi tým by som chcel ešte skočiť do Pezinku na kavičku. Pravdepodobne tie peny nahodím na stenu, tak dúfam, že všetko dopadne podľa plánu. Čo je ty malá babina? Navarila si bábovku? Nie. Prečo? Babiny pečú bábovky? Moja nie. Tvoja babka nepečie bábovky? Tvoja babka pečie taký, že noc a deň, nie? Tak sa to volá. Moja babka robí pizzové rožky so syrom. Tomu ver, sú mega dobré. Ahoj, Betka. Ahoj. Vidíme sa zajtra. Ahoj. Tak som v Považskej Bystrici. Pán predajca si musel ísť ešte vybrať 20, lebo mi nemal rozmeniť. Keď som išiel na to sídlisko, ty vole, určite ľudia z Považskej Bystrice, čo tu bývajú, povedzte mi názov takého sídliska na kopci hore a že čo je to za sídlisko, lebo ja som počul, že vraj to není nejaké extra najlepšie sídlisko. Neviem, vyzeralo to tak zvláštne, keď som išiel po tej ceste, tak som sa cítil ako v DayZ, keď som došiel nejakého Černarusu, alebo tak, kto pozná DayZ, určite vie, o čom hovorím, a keď nie, tak si vyhľadajte, počkaj, nie, Černarus je celá mapa. Černogorsk alebo Elektrozavodsk, to sú také dve mesta, ktoré sú v tej hre. Mega mi toto sídlisko pripomína jedno z nich. Ale je tu celkom pekná príroda, pozrite sa. Tu sú takto také stromy všade, tam je domček, neviem či ho vidíte. Ďalšia zlá vec, ktorá sa mi stala, že som si nezobral kábel od iPhoneu a mám 10% baterky. Je už 1 hodina a neviem, či stíham ísť do toho Pezinka na kavičku, ale ja veľmi rád by som tam išiel, ale asi to nestíham. Proste takéto paneláky tu sú všade, takýto lesík je tu, cesta hore dole. Ty vole, cítim sa, keby som bol na nejakom najväčšom vrchu niekde, na konci, ale nie, na konci sveta nie. Pozrite sa, tam je nejaká lebka. To znamená smrť všetkým, ktorí prišli z Bratislavy. Robím si srandu, určite tu bývajú v pohode ľudia. Teraz budem za úplného dementa a všetci z Považskej Bystrice si budú myslieť, že ich nejako dehonestujem. Nie, neberte to zle, bol to len hlúpy žart. Inak väčšinu z vás strašne moc zaujíma, koľko peňazí som dal do štúdia, či som si na to štúdio zobral úver alebo hypotéku. Štúdio je v prenajme, takže nekúpil som si tie priestory, iba ich mám v prenajme. Nezobral som si žiaden úver ani nič. Všetko platím z peňazí, ktoré som zarobil z YouTube ako samotné, alebo zo spoluprác, ktoré som mal, čiže Slovenská sporiteľňa, Lenovo a tak ďalej. Takže snažím sa tie peniaze proste investovať sám do seba a nemíňam ich na blbosti. Bank, penu máme naloženú, oh yeah. Došiel typek, predajca, že no, došiel mi tu nejaký inzerát, teda nejaká odpoveď na inzerát, že ahoj, že Selassie si príde zajtra ku tebe pre akustické peny, nevieš mi prosím ťa napísať presný čas? Tuning Považská Bystrica. Nevieš mi napísať presný čas, prosím ťa? A ja úplne, že čo? Že úplne som rozmýšľal nad tým, či niekto z vás bude taký prešpekulovaný, že si nájde ten inzerát o akustickej pene z Považskej Bystrice a že či napíše tomu typkovi, ktorý ju predáva, aby mu povedal moje nejaké osobné údaje alebo niečo. Ja si strašne vážim na jednu stranu to, že by ste sa so mnou chceli stretnúť a že aj tu v Považskej Bystrici mám svojich fanúšikov a každý dobre vie, že ja si svojich fanúšikov najviac vážim, ale takéto veci mi prídu strašne už prehrotené. Keď sa so mnou chcete stretnúť, tak určite dojdete na YouFest, ktorý sa bude konať v októbri. Ak ma chcete vidieť a chcete so mnou pokecať, budem tam, na YouFeste. Ale nevymýšľajte takéto divné stalkerské veci.
Tak zastavil som sa na sekundu doma a mám na to pár dôvodov. Prvý dôvod je ten, že si potrebujem vymeniť tričko, pretože jednak som ho trošku spotil a je z takého debilného materiálu, že ma strašne pícha na pokožke. Takže výmena trička, 3, 2, 1... OK, to by sme mali. Takisto si potrebujem zobrať kladívko a klince. Niekto z vás mi písal, že či mu neukážem znova byt, pretože raz som v obývačke, potom som v kuchyni a že má niekto pocit, teda ten dotyčný mal pocit, že mám dva byty. Toto je obývačka a hneď tu je kuchyňa. Takže odtiaľto viem prejsť po tejto podlahe do obývačky. Toto je všetká akustická pena, ktorú som kúpil. Nezostávame nič iné, ako ju začať dávať na stenu. Najprv ju dám na túto stenu zo spodu a uvidím, že určite mi to nevyjde na celú túto stenu. Neviem, do akej výšky ju chcem dať. Ja som počítal s tým, že to pôjde od hora až dole, ale to na 100% toto nebude stačiť. Teda bol by som rád, ak by to stačilo, ale o tom dosť pochybujem. Ako vodováhu, alebo ako nejaké pravidko použijem túto krabici od Razer podložky a pekne si ju vždycky priložím, aby tá akustická pena bola v rovnakej rovine. Problém bude, že jednu penu budem musieť skrátiť na takýto kus. Mohlo by to vyjsť tak, že to bude akurát polovica, tým pádom celý tento vrchný rad bude zbytočný. Ak to vyjde, že to bude akurát polovica tej akustickej peny, tak druhú polovicu budem môcť použiť hneď na dňu. Ale ak to tak nebude, tak to bude fail. Nevyjde to, takže úplne zbytočne miniem nejaké kusy akustickej peny. Je to drahá záležitosť a nechcem, aby to vyšlo na zmar. Vyzerá to tu zatiaľ mega, ale už som minul skoro celý jeden balík a ešte mám tu jeden. Každopádne do stredu pôjde pravdepodobne tá zelená akustická pena, ktorej tu mám ešte plnú krabicu. Ešte jej budem potrebovať veľa. Pozrite sa, čo som vymyslel. Nebudem musieť krájať tú penu. Stačí, keď ju dám takto a tu tým pádom vznikne síce taký oblúk, že tu bude voľné miesto. Môžem to tam dať takto. Tým pádom nepoškodím ani jeden kus akustickej peny a vznikne mi tu taký pekný oblúk. Budem tu mať pomerne dobrú akustiku vďaka tomu, že sa to bude pekne odrážať. Čekujte to, jak dobre to vyzerá. Toto bude asi môj najobľúbenejší set. Táto miestnosť a proste wow. Teším sa z toho neskutočne. Začína to tu vyzerať dosť dobre, nie? Čo na to hovoríte? Jediný problém, ktorý mám, je ten, že mám posledný balík tejto peny. Modlím sa za to, aby to vyšlo aspoň na túto stenu. Ak to na ňu nevyjde, tak budem veľmi smutný. Posledné dve akustické peny, vychádza to presne, len problém je ten, táto strana, tam už proste nemám aké akustické peny dať, takže čo, dámy a páni, budem musieť kúpiť. OK. A teraz, kde zoženiem presne takúto istú akustickú penu. Takže to je 50x50 panel. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť. Krát raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť. 14x14 ihlan. No tak to som teda zvedavý, že kde takéto kúzielko zoženiem. Počkej, prečo kúzielko? Čo je na tom kúzelné? Inak ďalšie otázky, ktoré sa ma stále pýtate, je, že Sela, si odkiaľ kúpuješ tie
tabule plechové z Hornbachu. Kupujem ich z Hornbachu. Acoustic Pyramids, to sú tie veľké. Podľa mňa to tu nebudú mať. Rozmýšľal som, či nekúpim aj také bastrapy. To sú také trojuholníky, ktoré vám odrážajú basy. To by sa možno tiež hodilo. Ale jeden kus stojí 32 eur. Prosím! 32 eur! Kto má na to mať peniaze? Čo si vy myslíte, že som milionár? Acoustic Pyramids. Ja potrebujem tie pyramídy, ale aby bolo 14x14. Ale také tu nič nemajú. Majú tu maximálne, že 7. Ich je na jednej strane. Pozrel som milión e-shopov a nenašiel som to absolútne nikde. Presne tú, ktorú potrebujem. Tak som napísal typkovi, od ktorého som to dneska bol kúpiť, že či si náhodou nepamätá, že kde on tú penu kupoval. Pretože mi chýba ešte 14 kusov a chcel by som mať proste rovnakú penu. Hej, mohol by som kúpiť tie meter krát meter pyramídy, ale neviem, ako by to vyzeralo. A podľa mňa by to nebolo až také dobré. Ale zase nemusel by som ich kúpiť veľa. Stačili by mi tam, ja neviem, 3 alebo 4 kusy miesto 14 a vyriešil by sa problém. Ale podľa mňa by to nevyzeralo až tak dobre. Takže vôbec netuším, že čo mám robiť. No počujete ma, ľudia, došiel Edin aj za Mandou, svojou priateľkou. Počujete, normálne som donesol mačku. Normálne som donesol mačku, ktorú kúpil svojej mamke. Už to môžem povedať, nenormálne. Kúpil svojej mamke mačku. A jeho mamka tú mačku zavrhla. Tak teraz je tá mačka, v podstate bezdomovec tá mačka, nie Edin? Ale však tvoja mamka ju nechce, tak ty sa tak si ju zober do Prahy. No, aj to ma napadlo, ale ešte dneska, jak som hneď vydal ten vlog, mi volali chalani, že dúfajú, že tá mačka nepôjde s tami. Jak sa volá? Mimi. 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 A prečo Mimi? Neviem, to vymyslela mamka. Ja som si myslel, že keď dá meno, či si k nej vytvorí cítový vzťah. Tvoja mamka vymyslí meno mačke a zavrhne ju? No, ja som ju skôr nutil k tomu, aby vymyslela meno, aby si obľúbila. Vieš, že to bola psychologická hra. Aha. Ale nepodarilo. Ale nejak ti nevyšla. Ešte sa musíš veľa učiť. Slážo je z toho originál nejaký, že nešťastný. A pritom my sme mysleli na to, že keby jej trebalo kakať alebo cíkať, že donesieme takúto detskú dečku na prebalovanie, aby mu to nezašpinila koberec. A on sa tu cíti ešte dočknutý, že jej tu robíme hajzlík. Čo keď si tam zlomí hlavu niekde? Tak zavrime to skrý. Ne, mačka má 7 životov. 9? Tak... Že 7? Už 2 podľa mňa stratila, pri tom ako zavrhla pol rodiny. Alebo dávate? Kámo, mohli by sme na tom kovíle previesť. Edy! Tomu ver! Položíme a tomu ver! A oba oblepíme ju pásku a pustíme dole kopca. Ty si begeš. Na to seba ty môžeš. Ne, ja si robím sa... Ne, to by som v živote neurobil. Počúvaj, keď mi doškrabe to kreslo, Edin, ja ťa zabijem. Ona nič neškrabe. Neškrabe. Čo? Nechované. Už mňavka, už chce srať Edin. A takto Edinova mačka obstrala Selassiemu štúdio. Počúvaj. No, normálne. Edin normálne dojde. A kam jej dáme záchod? A kde urobíme peliešok? A kde jej dáme drápatko? A ona stresuje rybky. Myslíš? Mŕtejk flešuje. Myslíš sa aj boja? Tomu ver. Ale veď rybičky si nič nepamätajú. Edinova mačka. Normálne... Pýtam sa, môžem dať tej mačke mlieko? A Edin, že jasne, však daj trošku, ale len trošku, to znamená len trošku, ne? Keď bude moc mňavkať, tak znamená, že je treba srať. A normálne tá mačka to začala pobehovať, Edin sa ju snažil držať v tom jej onom pelechu, alebo čo to je. A zrazu tá mačka ušla cej z polplejsu a jak ju Edin chytil, dostala sračku. A normálne to tu takto povypadávalo z nej. Iba jeden fliačik. Kámo, bolo ich tu oveľa viac. Podľa mňa si ich už pošlapal. Nemám na jeho slov na tohto pána, nemám na jeho slov. Ty to úplne obraciaš proti mne. Úplne, zrúda. No, tuto. No, Edin. Tak. Nejdešie, tam potom. Čak ale Slážo, ja som si myslel, že ty si milovne, ja som ti to chcel nenatačať ma furt. Budem ťa natačať, aby sa cítil vidný za to, čo si urobil. OK, ľudia, myslím, že tu bude najlepší čas ukončiť tento obsratý vlog. Díky moc, že ste sledovali, dajte like. Ak sa vám ľúbil a nezabudnite dať Edinovi dislike za tú mačku, ale ne, sranduje. Čo? Dajte mu dislike za... Vidíme sa pri ďalšom vlogu, čaute, usmajte sa, big up.